svoje staré auto a kúpiť si nové. www.vybertesiauto.sk. Vyberte si svoje vysnívané auto na jednom mieste. Nájsť dobrý darček je väčšinou na nezaplatenie. Na fanshope Fanrádia určite nájdeš, čo potrebuješ a ani ťa to toľko nebude stáť. Či už hľadáš bytové doplnky, hodiny, nábytok, módne vychytávky, dizajnové a zábavné vecičky do školy alebo do práce, doplnky do záhrady, kuchyne alebo svietidlá, najlepšia adresa, kde ich získaš, je fanshop Fanrádia. Sleduj akcie a skvelé darčeky môžeš mať ešte lacnejšie. Celú ponuku nájdeš už teraz na fanshop.fanradio.sk. iStores Apple Premium Reseller oslavuje prvé výročie predajne v centre Európa Banská Bystrica. 25. a 26. októbra získate svoj nový Mac a príslušenstvo v predajni v Banskej Bystrici so zľavou 15%. V ostatných predajniach iStores na vás čaká 13-palcový MacBook Air za skvelých 949 €. Príďte už tento piatok na našu oslavu do SC